chcem všetkým zaželať dnes krásny deň s vínom pod hviezdami, pod Perzeidami. A som rada, že v Pezinku sa vytvorila skupina ľudí, ktorí dokázala zrevitalizovať toto krásne územie, kde momentálne môžeme robiť naozaj jedny z výnimočných akcií v rámci vinohradníckeho regiónu. Som rada, že som dostala vlastne túto poctu, uviesť túto knihu do života. Som veľmi rada, že vzniklo niečo, dielko, ktoré nás bude prezentovať, pretože vieme, že propagačných, prezentačných materiálov regionálnych je veľmi málo a si myslím, že každý z nás sa rád popíši vinohradmi a budete tu mať nejakých návštevníkov, hostí, takže určite si tú knihu treba zadovážiť, čiže prajem jej do života naozaj veľa, veľa dobrých hostí, návštevníkov, ktorí si tú knihu kúpia. Keďže sme vinohradnícka oblasť, chceli sme túto knihu uviesť do života vínom, ale zistili sme, že pred nami ako predskokan bolo divadielko, tak mám pocit, že ako detičkám a aj knihe do jej zrodu viac prispeje malý strapček hrozna, z ktorého bude o nejakú krátku dobu krásne víno a naozaj nádherné Perzeidy, ktoré dnes večer dúfam, že budete všetci vidieť a tej knihe prajem aj to, aby sa od toho vína neutulala a tie Perzeidy naozaj vznesli na nebesia. Ďakujem za pozornosť.